Čaute lidi, vítame vás u nového videa. Máme tu story time, jak sme utorili. No a ideme utoriť story time, začne Damian. Ale to iba ja, hej? No, nie, to iba my dvoju, ne? Nie, on ty. No. Tak, my sa trošičko hambíme, lebo nevonka okolo školy pravíme. A tak, no, story time okolo Beska a Vytrúbiace, za tom, že tak volí kanál Vytrúbiace. A dnes sa Bartne hej, takže tak. Máme tu story time! Story time. Dobre, no Daj, ja začneš. Ale ja nie. Ja dobre, nemám ty nejaký ticho. príbeh. No, ja išiel, ale Dan, nie, lebo rodiče nedojali, nie, a tam jak motore. Na hlas. Tak jak, Na hlavnú. na hlavnú, no, ale ja neišiel tam jak motore chodza, ja išiel na druhej strane na boku. Nie, a jeden chlop išiel na také hlasnú. veľkej bílej dodávke. No a ja išiel po kraju a on zatrúbil. To na akej strane máš chodiť? A tak vzniknul kanál Vytrúbiace. No, máme tu Ja ešte nemám jeden, vidia. máme tu On jeden má, on story má. time. Ale čo hovorí slovenský? No, ja hútor. No, A máme ja tu, neviem. že ja išiel na kolobežky, spomaloval mi. A on išiel plnú rýchlosti a my do seba naražili. Jo, všetko bolelo, ale mne nie. No raz som išiel a išiel som 25 km. Na hlas. Išiel som 25 km s kamarátom. A niekto na nás prišiel z kobežku a odriel nás do kolesa a sme spadli. To je taký smiešný story time. On povedal zabil. No, tak Teraz hovoríš ty, Damian. On. Ale oči. Neviem, toto, čo sa ja ja vám vám takto takto ukážem. Čo? Nie! Nie, Čo? no. Hotoríš. Co sa nepamätáš? No. No. My sme tak, ja som tak raz padnul, že mi išiel tak pomaly a mi obrovník vešol a mi spadnul. Môj ochop moje kolečky. Tak, nie, tak, nie. A veľa muszę času. Nie, na rokom. Jak Damian prvší raz spadnul, no. Ja na klube som. Hej. Patrz, no. Ja išiel rýchlo, nie, jak bombardino krokodílo. A Vecka tak skočila a spadnul. Ja som ju robil od Pigmore, prevracel mu sa do druhého boka. A to si mal zranený. To nič.